nebudeme do toho funieť. Začneme tým, že do toho nebudeme funieť. Tak, vážené dámy, vážení páni, vy, čo ste tu, aj vy, čo pozeráte z pohodlia domova, ja mám pocit, že to nejde. No, urobíme ešte pár testov. Možno. Asi to ide, že? Dobre, ďakujem. Tak, želám vám príjemný dobrý večer. Ja keď som nad tým rozmýšľala po ceste z CEITECu, tak som premýšľala nad tým, že vlastne v tejto prednáškovej miestnosti ja som vždy bola na tej druhej strane. Ja som si tu zažila minimálne jeden semester matematickej analýzy, niekde tam som sedávala. Určite som si tu zažila prednášky z úvodu do materiálových vied, to som bola vzadu, to bolo v utorok ráno. A taktiež som tu takmer určite mala skúšku z fyziky pevných látok. Nič z toho neznamená, že by som niečomu z tomu rozumela, hej? Prosím, berme to s rezervou. Každopádne, teraz teda poprvý raz sa vám prihováram z toho druhého brehu a chcela by som sa s vami dnes podeliť o niečo, čomu sa venujem už niekoľko rokov, a to síce o metaoptiku. V rámci dnešného večera si prejdeme rôznymi témami. Začneme najprv trocha, aby to nebolo hneď ostré. Ono to možno ani vôbec nebude ostré, ale začneme teda jednoduchšie a začneme tým, čo je to metaoptika. No práve, že nie. Začneme tým, čo je to optika. Povieme si, čo vlastne od toho môžeme čakať, kde tú optiku nájdeme, čo je to vlna, čo o nej platí, ako vlastne celá tá optika nejak funguje. Systematicky prejdeme cez vývoj a trendy v miniaturizácii, prejdeme cez inovácie, ktoré sa v optike udiali a dostaneme sa až k tej už sľubovanej metaoptike. Povieme si, čo to je, povieme si, ako ju navrhovať, povieme si, aké v nej máme rôzne možnosti, povieme si, ako s tým súvisia nanotechnológie a výroba nanoštruktúr. Na záver sa dostaneme k tomu, kam vlastne s tou metaoptikou spejeme, čo nás čaká, kde vôbec sme a aké máme ďalšie výhľady. Na úvod ešte jeden disclaimer. Keď som išla z CEITECu, tak som zachytila rozhovor dvoch mladých mužov, ktorých si myslím, že tu nesedia, a ak áno, tak sa teraz veľmi zasmejú. Ale hovorili niečo o tom, ako hej, ešte máš 15 minút, kľudne môžeš tam skočiť na tú magioptiku a budeme čarovať a neviem čo, takto. Ja som veľký fanúšik Harry Pottera. Ale dnes čarovať nebudeme. Zobrazovanie budúcnosti som pracne vymýšľala, aby to klbilo práve to, že budete ochotní si sem prísť sadnúť, ale zároveň, aby som príliš neklamala. Takže nebudeme hovoriť o tom, ako budeme zobrazovať budúcnosť, ale budeme hovoriť o tom, ako budeme zobrazovať v budúcnosti. Takže ak niekto chce, tak teraz je ten čas odísť. Super. Tak, začneme teda optikou. Priemerná vzorka obyvateľstva vie, že optika je takéto miesto, kde si kúpite okuliare alebo kontaktné šošovky. My s dovolením vo vysokoškolskom prostredí budeme mieriť trošku vyššie. Povieme si napríklad aj o tom, že máme lupy a mikroskopy, aby sme sa mohli pozerať na veci, ktoré sú veľmi malé, alebo naopak sa môžeme pozerať aj na veci, ktoré sú vzdialené a veľmi veľké, pomocou teleskopov, ďalekohľadov. Optika tu zďaleka nekončí. Optiku nachádzame v každodenných zariadeniach, v displejoch, v kamerách, v smartfónoch, v inteligentných hodinkách. Máme tam skener, máme tam hologramy, máme tam virtuálnu realitu. Vážený, prenos internetu. Akože my by sme bez moderných optických technológií boli absolútne nahraní. Možno aj preto nás o optike niečo učia už na základnej a strednej škole. Všetci si asi spomenieme, že nám niekto niekedy v živote ukázal toto. To máme zákony odrazu a lomu na rozhraní dvoch opticky rôznych materiálov. Tu rozpoznávame, že ako sa nám ten jeden lúč odrazí, tak je to pod tým istým uhlom. Prípadne tu, v prípade, že prejde, tak sa láme a tento lom, to je inak moja obľúbená česká prúpovídka, huldovony podořená, zdá se bytí nalomená. Tu to úplne nevydáva ako 1:1 k tomu obrázku, ale dajme tomu. A nakoniec nám na tej stredoškolskej optike možno niekto ukázal aj toto a ešte nám pri tom spomínal Pink Floyd. Uvidíme, možno sa k tomu dostaneme. Teraz krátko k histórii optiky. Optika a všeobecne história sa viaže k Mezopotámii, k Indii, je to dávno, je to asi tak 1000 rokov pred našim letopočtom, 2500 rokov pred našim letopočtom. Pravda je taká, že tie dochované artefakty, ktoré vám neskôr ukážem, tam také závratné čísla nemajú, ale je to už naozaj dlho. Čo sa ale datuje lepšie,
je optika, ktorá pochádza z antického Grécka. Všimnite si, že aj názov optika, tá optika, sme prebrali z gréčtiny. Znali grécke abecedy, môžu skúšať omikron, pi, teta, potom je to ťažké, potom už to nebudeme robiť. A vlastne v tom antickom Grécku okolo toho 5. storočia pred našim letopočtom sa rozvíjali tieto teórie o tom, čo je to svetlo, ako vôbec človek vidí. Vnímame to svetlo tak, že na nás predmety, na ktoré pozeráme, vysielajú nejaké obrázky, alebo sme my tí, ktorí zo svojich očí vysielajú to svetlo na predmety. Znie to šialené, ale to fakt akože si niekto myslel. Odborne sa tomu, volá sa to teória emisia a teória intromisie. Netrvalo dlho, asi tak 1500 rokov, kým arabský učenec menom Alhazen prišiel so svojou... Tam bolo veľa tých učencov, ktorí sa zaoberali optikou, ale zrovna tento je taký najznámejší z nich, pretože napísal túto knižku, Kniha optiky, kde zhrňa vlastne súčasné poznanie v odbore optiky a prikláňa sa k tej teórii, že nie sme my tí, ktorí vysielajú svetlo z očí. Ja sa vám ospravedlňujem, ja som bola po nádche a toto sa možno ešte bude diať. Takže nie sme my tí, ktorí vysielajú to svetlo zo svojich očí, ale my sme tí, ktorí to svetlo prijímajú. Čiže vidieť znamená prijímať nejaký signál. Paralelne s filozofiou ohľadom celého tohto optického sveta sa vyvíjali aj tie technológie. Tu už sa dostávame k tomu sľubovanému dávno, kedy tiež na tom území Mezopotámie, ono je to oboje, že územie Iraku, lebo tak dnešného, hej, ale tak to bola Mezopotámia, tak tam bola dochovaná tzv. Táto Nimrudova šošovka. Tu by som chcela ešte urobiť krátky exkurs. Toto bolo posledný krát, čo som v tejto prednáške povedal šošovka. Ja viem, že Česi na to nie sú zvyknutí, budem hovoriť čočka. Naučili ste ma to. Takže, Nimrudova čočka. A je to vlastne taký ten úplne prvý primitívny optický nástroj, ktorý bol dochovaný. Zase, nie o veľmi dlho, zhruba tak o 2000 rokov neskôr, sa objavili prvé okuliare. Ono už tie teórie o tom, že by sa tieto čočky, mohli používať aj pre zlepšenie zraku, boli na stole dlhšie. Toto nie je úplne prvýkrát v tom 13. storočí, ale tu sa začínajú dochovávať také listy. Ja som sa pre vás veľmi snažila nájsť, kto bol ten človek, kto vynašiel prvé okuliare. Chcela by som povedať, že internet sa v tomto neskutočne rôzni. Citujú sa listy toho tamtomu, že nejaký Jožo Fero videl, ako pred 20 rokmi niekto niečo, no proste. Takže, 13. storočie Európa, a nebudeme si špecifikovať, či to bol Roger Bacon, alebo či to bol nejaký pán z Talianska. Je to trošku ďaleko v rámci tej Európy, ale stále to môžeme volať Európa. Takže máme prvé okuliare. Určite ste si všimli, že sledujem tú myšlienku toho, že čo nájdeme v tej optike, hej, tam, kde sme boli na začiatku, obchod, optika. Aby sme teda tú myšlienku kompletne uzavreli, tak si ešte spomenieme moravského rodáka Ota Wichterleho, ktorý je vlastne vynálezcom mäkkých kontaktných šošoviek. Zase, tie kontaktné čočky, to není niečo, čo by ako vzniklo práve v tých 50. rokoch v Prahe. To už bolo predtým. Ale toto sú mäkké. Tie predtým boli zo skla. Ja neviem, koľký z vás nosíte kontaktné čočky, ja napríklad áno. Nechcela by som tú sklenenú. Ale budíš. Optika je teda v kurze už niekoľko tisíc ročí a ono sa nie je veľmi čudovať. Človek až 80% informácií vníma zrakom. Tých ďalších do 100, tých ďalších 10 tam ešte pochádza z sluchu a potom tých ďalších 10 je rozložený medzi ostatné ľudské zmysly. Čo si povieme ďalej? Ďalej si povieme, čo je to svetlo. Viete, prečo si povieme, čo je to svetlo? Asi preto, že optika s ním dosť pracuje. A keď hovoríme o zobrazovaní, tak by sa patrilo povedať si, čo je to svetlo. Problém je, že s tým svetlom to nie je úplne jednoduché. Ono podlieha tzv. Vlnovo-korpuskulárnemu dualizmu. Kto nechápe, čo som práve povedala, pozrie sa na obrázok a možno pochopí. Každopádne pre dnešný večer si zvolíme, že so svetlom budeme pracovať ako s vlnou. Nie s touto vlnou, nie s touto vlnou, ani s touto vlnou. Budeme pracovať s touto vlnou a každá správna a slušne vychovaná vlna má nejakú svoju vlnovú dĺžku. To je vlastne taký ten interval, na ktorom tá vlna, keď si všimnete, tak toto sa opakuje tu. Čiže vlnová dĺžka je niečo, kedy tá vlna sa dostane do svojej tej istej polohy.
ak to aspoň trošku dáva zmysel. V mojej hlave to dávalo zmysel, samozrejme, že som mala pripravené, že vám to poviem inak, ale budeme pracovať s tým, čo máme. Čo nás ďalej môže zaujímať na vlne je to, kam tá vlna ide. Takže máme tu smer šírenia vlny. A celkom zaujímavá vec, ktorej sa dnes ešte budeme venovať, je, čo je to fáza vlny. Fáza vlny, to je prosím, že v akom rozpoložení sa vlna nachádza voči nejakému referenčnému bodu. Tak pozrieme sa teraz na túto modrú bodku, to je náš pán referenčný bod. A tá fáza vlny je iná tu, iná tu, iná tu a iná tu. Toľko k vizualizácii toho, čo je fáza vlny. Obávam sa, že samozrejme mohli by sme si k tomu napísať x vzorčekov a tak, ale nechcela som vás tu úplne odstrašovať, takže zatiaľ pre to, čo potrebujeme, fáza vlny je toto. Keď už hovoríme o tom vlnení, tak tie vlnenia sú toho dva druhy. Máme tzv. Longitudinálne a transverzálne. Longitudinálne vlnenie, to je vlnenie pozdĺžne. Funguje to asi takto, keď si predstavíme pružinku, tak vlastne kmitá v smere svojho šírenia. Typicky je toto napríklad zvuková vlna. Myslím, že to je taká tá najbližšia, ktorá nám môže byť. Druhým typom je transverzálne vlnenie, teda priečné vlnenie. A v rámci priečného vlnenia ten kmit prebieha logicky priečne proti smeru šírenia vlny. Typicky tam máme napríklad vlnku na vodnej hladine, máme tam vlnku na strunke gitary alebo na ukulele, máme tam elektromagnetické vlnenie. A keď už sa dostávame k tomu elektromagnetickému vlneniu, tak je fér povedať si jednu vec, ktorú som vám úplne nezmienila na začiatku, a to síce, že to vlnenie je elektromagnetické. Že tam nekmitá tak poslušne len tá jedna veličina, ale že to prebieha vlastne tak trochu trojrozmerne a že tam kmitá okrem vektoru elektrickej intenzity aj vektor magnetickej Ježišmaria, nebudem vám to hovoriť, iba sa strápnim. Tak, každopádne, kmitajú tu dva vektory, jeden je elektrický a druhý magnetický. Kmitajú na seba vždy kolmo a zároveň je tým daný aj smer šírenia vlny, ktorý je vždy kolmo na tieto dva smery. O tom som ale vôbec nechcela hovoriť. To, čo som vám chcela povedať je, že to elektromagnetické vlnenie sa oproti vlnám, ktoré som spomínala doteraz, v jednom neskutočne líši. A to síce, ono nepotrebuje nosné médium na to, aby sa šírilo. Neviem, ako veľmi ste zažraní do sci-fi, kto to nejak sleduje, alebo nie, alebo kto aspoň dával pozor na hodinách fyziky, ale napríklad vo vesmíre nepočuť, pretože je tam to vákuum a akoby nemá čo prenášať ten zvuk. Nie je tam to nosné médium. Svetlo tieto problémy nemá. Svetlo si ide svoje, preto aj hovoríme, že rýchlosť svetla vo vakuu je nejaká. Keď indikujeme to vo vakuu, tak sa tak trochu ponúka otázka, že keď budeme niekde inde, tak tá rýchlosť asi tiež bude trochu iná. Toto som si dovolila pripraviť, pretože som si na to spomenula. Tá rýchlosť je vždy nižšia. To svetlo proste nikdy nebude rýchlejšie, alebo teda nemalo by byť rýchlejšie, než je vo vákuu. A keď svetlo strčíme do nejakého média, ako som to naznačila tu, tak sa v tom médiu spomalí. Zároveň sa aj skráti jeho vlnová dĺžka, ale to je iba taký fenomén, to možno o tom neskôr, teraz nás to až tak netrápi. Dúfam, že nehovorím úplne nové informácie, akože to, že máme nejakú rýchlosť svetla vo vakuu a že všetko ostatné je pomalšie, že to poznáme. Mali by sme to poznať, pretože sme odkývali, že poznáme Snellov zákon a vieme, čo je to index zlomu. Takže index zlomu je vlastne ten pomer tej pomalosti, tej rýchlosti toho vlnenia v médiu voči tomu, ako sa svetlo pohybuje vo vákuu. Čo nám ešte ostáva povedať? Skoro nič. Svetlo ovládame hmotou. Ak by ste si niečo mali odniesť z dnešnej prednášky, tak akože ja by som si prosila, aby ste si odniesli toto. Prípadne tie meme, hej, ale akože svetlo naozaj ovládame hmotou. Jemu by to mohlo byť úplne jedno. Keď máme svetlo vo vákuu, tu nám máme nejakých 5 vlniek, ktoré sa šíria, tak oni si proste idú rovno. V pohode. Definujeme niečo, čo voláme vlnoplocha, čo je taká plocha, na ktorej sú fázy v jednotlivých vlnách vždy rovnaké. V tomto prípade sú tie vlnoplochy krásne, kolme na smer šírenia, všetko je rovné, tabuľka, Excel, vybavené. Nastáva drobný problém, keď tej vlne niečo strčíme do toho miesta. To je presne to, jak už tam naštveme a jak už si ten tučniak ako začína zakladať ruky. Hej, niečo nie je v poriadku. Čo nie je v poriadku? No tak to svetlo zrazu proste pôjde pomalšie.
znázorníme si korytnačkou. V istých momentoch to bude infantilné, ale viete, mne sa to páčilo. Ja si hovorím, že takéto infantilné momenty nás vždy zobudia. A aj keby sme náhodou zaspávali, tak toto je ten moment, kedy sa zase máme šancu chytiť. Takže máme korytnačku, ktorá sa nachádza v šošovke. V pohode. Máme tam nejaké skrátenie tej vlnovej dĺžky a potom, keď to svetlo prejde cez tú čočku, tak to ďalšie miesto, kde by sme čakali, ja som si dovolila tie vlnoplochy znázorniť akoby vždy na tom mieste tej nuly pred maximum. Chápete, čo myslím? Vidíte, hej, že akože kam to na schvál ukladám. Tak teraz si predstavíme, že to miesto, teraz som našla tu. Teraz si vezmeme iný príklad. Pôjdeme na kraj tej čočky. Tu zase, hej, sa nachádza nejaký úsek, kedy to svetlo proste pôjde pomaly, korytnačka, tragédia. A je tam ale rozdiel, pretože tam existuje nejaká časť dráhy, ktorá už nie je v tom médiu, ktorá je zase, akože dobre, asi je to vo vzduchu, ale hovorme si prosím, že to je vo vakuu, hej. A vtedy tá optická dráha je tam iná. To svetlo sa pohybuje rýchlejšie. Máme zajačika. Tak. A keďže teraz tým korytnačím tempom by tá vlna došla niekam, ale tu na ešte za tú polku času ten zajačik to už printoval, tak sme sa pohli o nejaký kus a čakáme, že ten istý bod tej vlny sa bude nachádzať až tu. Analogicky samozrejme je to na spodnej strane tej čočky a v tých stredoch je to tak nejak medzi. Takže nám proste vzniknú body, v ktorých tak nejak čakáme, že nájdeme tú našu vlnoplochu. Ja by som sa v tomto momente inak strašne chcela ospravedlniť optickým puristom. Ja to vysvetľujem tak nejak intuitívne. Ono sa to možno takto vôbec nemá učiť. Ale podľa mňa to na tom super pochopíme. Tak, keď všetky tieto naše predikcie nejakým spôsobom spojíme, tak dostaneme ďalšiu vlnoplochu, ktorá ale teraz už nie je taká pekná rovná. My sme to svetlo donútili niečo robiť. Hej? My sme mu tam niečo strčili, ono je teraz na nás naštvané a musí robiť niečo, čo robiť nechce. Hej? Ono si proste chcelo ísť svoje a ísť rovno. Tá guľová vlnoplocha ďalej pokračuje, zmenšuje sa a tak, ako sme na začiatku hovorili, že vlnoplocha je kolmá na smer šírenia, tak aj tu, v dotyčnici tej kružnice, vlastne vieme nájsť sečnicu. Myslím, že to volá sečnica? Nevolá sa to sečnica. Proste vieme nájsť priamky, ktoré sa dokopy spoja v jednom bode, a to síce ohnisku, ktoré bude ohniskom toho optického prvku, respektíve tej čočky. Celé toto, čo sme si teraz oznámili, sa dá samozrejme vysvetliť aj pomocou tej paprskovej optiky, pomocou tej zväzkovej. Niekto v škole nás určite nutil tam rysovať také tie šialenosti, že keď to ide z nekonečná, prejde to sem, tam to dáme, keď to ide stredom, tak to ide rovno. Možno sme tomu ani nechápali, proste sme len rysovali, nech už je to za nami. Ale nakoniec sa k tomu nejak aj tak dostávame. Takže už dvakrát sme si povedali, že vieme, ako funguje čočka, je to super, môžeme to zabaliť, môžeme ísť domov. Svetlo ovládame hmotou. Dovidenia. No, ono, ako, dobre, ale došli sme za tou metaoptikou, tak teraz slávnostne prejdeme na tie inovácie. Takže, svetlo ovládame tvarovanou hmotou. Dobre. Ja vám to neskolabujem, nebojte sa, to je iba, že nechcem na vás chrchlať. Tak, čo nás čaká? Čaká nás inovácia, čaká nás vývoj, čaká nás miniaturizácia. Kto za to môže? Kto za to? Dobre, to by šlo. Tak, kto za to môže? Môžu za to vážení moreplavci, môže za to rozmach obchodu v 18. storočí, môžu za to lode, ktoré, tam proste boli nejakí makači, ktorí ako normálny človek pracuje cez deň, spí v noci. A tie lode ne a ne, proste chceli jazdiť v noci. A tak sa začali vo veľkom stavať majaky, aby teda tie lode trafili niekam do pobrežie. A tie majaky predstavovali technologickú výzvu, pretože na výstavbu takého majaka potrebujete veľkú čočku, ktorá je ťažká, ktorá sa bortí pod svojou vlastnou váhou. Dajme tomu ilustrácia 5 z 10. Každopádne bol to problém a bolo ho treba riešiť. A v tom 18. storočí prišiel Jean Fresnel s tým, spomenul si na tie vlnky, a preto sme si o tých vlnkách teraz hovorili aj my, aby sme to chápali.
A tak nejak sa zamyslel, a teraz toto bude asi najhoršia časť tej prednášky, tak sa skúsme sústrediť, možno to spoločne zvládneme. To svetlo, ktoré si tu išlo svoje, tak tu vždy začína jednou vlnkou, druhou vlnkou. A tá tretia vlnka, dajme tomu, že niekde skončí, niekde neskončí, ale proste nemusí tam byť celá. Tu sa vojdu 3 vlnky a dajme tomu ešte nejaká polka. Keď to teraz tak nejak akože mentálne odmyslím v tých násobkoch toho 2π, kde sa tá fáza pohybuje, tak vlastne som o nič neprišla. Vždy, keď sa tá vlnka obráti o tie 2π, tak zase nabiehame na to isté. Hej, to je proste kolečko. A tak, keď ich úplne odstránime, tak dostávame niečo, čo má rovnakú funkcionalitu, ale je tam oveľa menej toho materiálu. Hej, už sa nám to nebortí. Dodnes to voláme teda Frenelová čočka. Využíva sa to. Prípadne sa to ešte využíva v prevedení, kedy to nie je akoby vybrané zozadu, ale sú tie zúbky akoby vpredu a tá rovina na druhej strane je hladká. Takže zase máme takú tú, svetlo ovládame hmotou a vlastne vôbec nepotrebujeme toľko veľa, hej. Ide to aj s oveľa niečím menším. Dostávame sa v tom vývoji a v tej miniaturizácii ďalej. Pôjdeme hodne ďalej. Pôjdeme tam, kde to chceme mať. Pôjdeme v tom, že optické prvky chceme mať v moderných kamerách, optické prvky chceme mať v okuliároch s virtuálnou realitou, chceme mať inteligentné hodinky s kamerou, hologramom, vodotryskom, proste so všetkým. Chceme toho veľa. Problém je v tom, že ten technologický vývoj za posledné 10 ročia sa sústredil primárne na elektroniku. Niektorí z vás už možno videli tento graf, ona je to taká závislosť, volá sa to Moorov zákon a rozpráva to o tom, aký počet tranzistorov sa zmestí do jedného integrovaného obvodu, respektíve ako sa to vyvíja v čase. Táto závislosť je exponenciálna. Tu by som chcela matematických puristov upozorniť, že, a vlastne vás všetkých, lebo však po covide vieme, čo je exponenciála a toto úplne ako exponenciála nevyzerá, tak ja len, že tu je logaritmická mierka. Je to exponenciála. Keď sa pozriete, tak tu máme rok 1970, tuto končí rokom 2020 a my sme proste neskutočným tempom zmenšovali ten tranzistor. Dostávame sa až na technologické možnosti toho, že ten tranzistor ešte môže fungovať, hej, už ako o chvíľu a tie menšie už proste nepojdu. Na čo sa ale tak trochu pozabúdalo, ale nepozabúdalo, ono sa na tom pracovalo, len proste ten vývoj nebol až tak rapidný, je práve tá optika, ktorú v tých každodenných zariadeniach nachádzame. Tak a teraz s dovolením dáme si malý kvízik. Prosím, vyťahnite svoje mobilné telefóny a keby ste boli takí láskaví a prihlásili ruku tí, ktorým trčí táto kamera z tela telefónu. Ja som zvedavá, či nám niekto povie nie, takže prosím, skúste ako to. Dobre, beriem, že tí, čo sa nehlásia, možno spia. Šance sú, alebo má to niekto, že netrčí? Výborne, gratulujem, máte pokrokové zariadenia. No, každopádne, pre tých, ktorí nás náhodou teda ešte sledujú online a ešte si to nevypli, tak väčšina teda sa hlásila, že tá optika z toho zariadenia trčí. A to je presne ono. To je presne to, prečo my potrebujeme tú optiku ďalej zmenšovať. Nie teda preto, aby nám proste tá kamera nevyrysovávala na zadnom vrecku rifly, hej, ten štvorček, ale proste preto, aby sme tie zariadenia celkovo mohli mať kompaktnejšie, ľahšie, smaller, better, faster, stronger. A vôbec to nie je od Daft Punku, naozaj. Keď sme teda zvládli celé toto a túto inováciu, už máme našliapnuté na to, čo je to teda tá metaoptika. Húra, konečne. Tak, čo je to metaoptika? Začneme tým, že máme grécku predponu meta. Zase môžeme, hej, my, eta, sme šťastní, ide to dobre, asi to rozpoznávame. Tá grécka predpona meta nadobúda 2 významy. Ten prvý znamená premenu, že sa niečo mení. Pokúsila som sa, metabolizmus, alebo napríklad metamorfóza. Potom tu máme druhý význam tejto predpony, ktorý hovorí o tom, že je to niečo viac. Neviem, koľko z vás napríklad sledovalo DC seriály, ale ako metahuman, hej, akože nejaký nad. To nebudeme hovoriť tieto slova, hej, ale chápete, čo chcem povedať. A prípadne metafyzika.
poďme radšej ďalej proste k tej metaoptike a tým metapovrchom. Tak, čo je to ten metapovrch? Ono by sa to už konečne patrilo z toho povedať. Metapovrch, alebo teda ten optický metapovrch, to je to, čo ako súhrne pre účely tejto prednášky nazývame metaoptika. Metapovrch je umelo štrukturovaný povrch, ktorý má neobyčajné elektromagnetické vlastnosti, také, ktoré v prírode nájdete zriedka alebo vôbec. Neviem, jak moc ste sa chytili na túto definíciu, takže skúsime si o nich ešte povedať niečo iné. Metapovrchy nám umožňujú skokovú zmenu fázy svetla. Fáza to vieme, čo je, to je to s tou bodkou, hej, to je to s tým referenčným bodom. To si pamätáme, lebo sa nám to ešte bude hodiť. Ale ako, stále to úplne nedáva to. Krásny pedagogický príklad na to dal Richard Feynman so svojím tzv. The Drowning Man Dilemma. Jedna vec, ktorú som vám ešte nepovedala o tom svetle, je, že ono sa riadi tzv. Princípom najmenšieho času. Ono proste nejak vie, ako má prejsť z bodu A do bodu B, tak, aby to zabralo čo najkratší čas. Keď si teraz predstavíme, že my sme svetlo, tak Feynman to pripodobňuje k tomu, že my sme plavčík a tu je nejaký topiaci sa človek. My ako plavčík samozrejme vieme plávať, to by bolo pekne blbé. A okrem toho vieme aj bežať a bežíme trošku rýchlejšie, než plávame. Ponúkajú sa viaceré trasy, ktoré môžeme absolvovať, aby sme sa dostali my ako ten plavčík k tomu človeku. Trasa číslo 1, taká tá, ktorú by sme čakali, bude, že pôjdeme priamo. Toto nie je úplne zlá trasa, ale predsa len sa tam dosť naplávame a čo si budeme, plávame pomalšie, on by ten človek to už nemusel dať, takže by sme mohli vymyslieť niečo iné. Keď teda vieme, že plávame pomaly, tak tu máme druhú možnú trajektóriu, kedy teda úplne skrátime ten čas, ktorý budeme vo vode, aby sme plávali proste čo najmenej a zbytok si odbeháme. Neviem, jak vy, ale ja moc teda behanie... A nie je to ale teraz ani s tým plavčíkom. Ide o to, že tá optimálna dráha sa nachádza niekde medzi a záleží to od toho, ako presne rýchlo ten plavčík vie plávať a ako presne rýchlo ten plavčík vie behať. Takto sa teda správa svetlo na normálnom rozhraní. Ono to zase pripomína ten Snellov zákon odrazu a lomu. Keď do toho pridáme ten metapovrch, tak ten metapovrch, to je táto stena. To je táto kamenná stena, ktorá má nejakú meniacu sa výšku. V rámci tejto meniacej výšky musíme úplne znova sa pozrieť na to, kade vlastne chceme ísť zachraňovať toho človeka, pretože keby sme išli tou trasou, ktorou sme si vybrali ísť predtým, tak tu máme zrazu veľký múr, cez ktorý musíme preskočiť. To úplne nechceme, pretože by nám to zase dlho trvalo, stratili by sme čas, nebolo by to dobré. Musíme preto nájsť inú trasu, takú, kde sme ochotní ten múrik prejsť, aj keď sa to úplne nepodobá na tú trasu, na ktorú sme boli zvyknutí, keď sme tam tú skokovú zmenu fázy nemali. A tak proste pôjdeme nejakou netradičnou cestou. A táto netradičná cesta, toto netradičné správanie, to je práve to, na čo sa snažím naražať s tými neobyčajnými elektromagnetickými vlastnosťami. My proste pomocou tej hmoty vieme svetlo donútiť robiť úplne, čo chceme. Nejaký teoretický základ poriadny tomu dal v roku 2011 výskumný tím z Harvardu, vedený profesorom Kapasom, ktorý teda celú tú víziu nazval Generalized Laws of Reflection and Refraction. Takže máme tam ten Snellov zákon, ale je ešte mu niečo je, ešte je zovšeobecnený. Ja som to tu dala iba veľmi malým, aby sme na to nemuseli moc pozerať, aby nás z toho nerozbolela hlava. Ale on tam proste nejak započítava aj tie fázové posuny a vychádza mu to. A vo veľkom to ľudia používajú. Takže takto nejak to máme s tým, čo je to ten optický metapovrch a ako to funguje. Možno jedna vec, ktorú som nezmenila a ktorú by sme si ako fakt mohli povedať, je, že tá výhoda toho optického metapovrchu oproti tomu normálnemu optickému prvku je, že všetko to, na čo ten optický prvok potreboval ten materiál, tú hrúbku toho materiálu, aj keď okresaného napríklad tej frenolovej čočke, ale stále vieme v metapovrchu proste spraviť na jedinom rozhraní. Práve tým, že tam máme nejakú fázu a že tou fázou vieme nejakým spôsobom pohybovať a že vieme donútiť to svetlo, aby sa správalo podľa toho, ako my nakážeme s tou fázou. Tú fázu vieme vyvolávať v metapovrchoch rozličnými spôsobmi. Vieme použiť tzv. Propagačnú fázu, to je tak trochu inšpirované tou veľkou optikou.
tam vlastne meníme výšku tých stavebných kameňov, ktoré sa v metapovrchu nachádzajú. Pretože sme povedali, že metapovrch je umelo štrukturovaný povrch, tak toto sú tie štruktúry. Ja o tom teraz budem hovoriť ako o stavebných kameňoch, pretože som si až teraz uvedomila tú logickú dieru, ktorú vy tam máte, ale chytáme sa, hej, ešte stále chápeme, čo chceme povedať. Takže tu meníme výšku tých kameňov a presne tie vlnky, ktoré sme predtým riešili v tej propagačnej optiky, tak tie tu máme znovu. A ukazuje sa, že... Neukazuje sa. Vôbec neviem, čo sa malo ukazovať. Nič sa nebude ukazovať. Máme propagačnú fázu a máme vlnky. A okrem toho máme rezonančnú fázu. A v tej rezonančnej fáze ja už viem, čo sa ukazuje. Tak, viete, čo sa ukazuje? Problém s touto propagačnou fázou totiž je, že vyrábať ju v rámci nanoštruktúr nie je úplne jednoduché. Ešte sa k tomu dostaneme neskôr, keď budem vysvetľovať, ako vlastne tá výroba nanoštruktúr funguje. Ale problém, ktorý s tým máme, je ten, že ak chceme dosiahnuť nanoštruktúry rôznych výšok, tak to chce buď veľa litografických krokov, proste je to drahé, alebo ťažké, alebo oboje a nie. Takže veľa ľudí od toho dáva ruky bokom a pracuje radšej s rezonančnou fázou, kedy ten parameter, ktorý sa mení v rámci tých stavebných kameňov, už nie je výška, ale je to vlastne ten prierez, ktorý majú, alebo ich veľkosť vôbec v tom laterálnom smere, ich tvar. Súvisí to tak trochu s tou optickou dráhou, pretože my tu máme teda NT. Ja som to samozrejme nepomenovala, ako to na každej správnej fyzikálnej prednáške má byť. Takže to T, to je tá výška toho stavebného kameňa. Tým, že meníme tie priemery v rámci rezonančnej fázy, toto úplne nesúvisí s tou rezonanciou, to je ešte tak trochu k tej propagačnej, a ono to niekedy ešte ľudia používajú tak na kríž. Tak v rámci tej rezonančnej proste vieme vybudiť zvláštnu elektromagnetickú rezonanciu podľa toho, ako nám zinteraguje vlnová dĺžka toho svetla, ktoré práve používame s tým priemerom tej štruktúry, ktorá vlastne s tým priemerom toho stavebného kameňa. Potom tu teda máme ešte taký ten hybrid tej propagačno, dajme tomu rezonančnej, aj keď teda moc nie je fázy, kedy sa mení priemer. Ja by som inak len chcela povedať, že ja nemám COVID. Ani antibiotika, ani nič. Toto už je len dozvuk choroby. Ale robí to fakt všetko. A ospravedlňujem sa. Takže, rezonančná fáza a napokon geometrická fáza, kedy vlastne máme ten istý stavebný kameň. Pracujeme s výlučne kruhovo polarizovaným svetlom. Túto podmienku sme predtým nemali, predtým sme mohli používať, aké svetlo chceme. Tu máme teda špecifikované, že to musí byť kruhovo polarizované svetlo a meníme to, ako je ten stavebný prvok nejakým spôsobom natočený, ako sa mení jeho asymetria. Tuto môžeme vidieť, že vlastne úplne nerobíme natočenie, ale že robíme natočenie a zároveň sa tam ešte niečo otvára, mení sa jedno aj druhé. Keď teda vieme rôznym spôsobom ovplyvňovať fázu, môžeme vytvárať zaujímavé metapovrchy. Tu sa ešte hodí si povedať, čo je to vlastne ten stavebný kameň a že je to nanoštruktúra. Čo je to nano? To by sme ešte tiež patrilo by sa. Formálne to vieme, nano to je takéto 10 na minus 9, 1 miliardina, z Wikipédie vyťahnutá tabuľka, nano, z čoho? Trpazlík. Hej. Dobre. Menej formálne hovoríme o tom, skúsime si proste pripodobniť, že ako veľká je tá nanoštruktúra. Ľudský vlas v priemere má 100 mikrometrov. Tých 100 mikrometrov teraz vidíme na obrázku a keď tých 100 mikrometrov 1000-krát zväčšíme, dostaneme sa na 100 milimetrov. Čo, včera som si merala, je prosím priemer zápestia. Ako koho, je niekto cvičí, niekto má viac a niekto má 10. No, stáva sa. Každopádne je tam ten zhruba 1000-násobné zväčšenie. Takže máme to pripodobnenie vlas versus ruka. Také isté pripodobnenie, ale do opačnej strany, vieme povedať o nanoštruktúre versus vlas. Tá 100 nanometrová štruktúra, keď je 1000-krát zväčšená, tak
dostaneme tých 100 mikrometrov, čo je vlas. Čiže nanoštruktúra k vlasu je ako vlas k ruke. Keď už teda vieme, koľko je to nano a že je to fakt malé, tak by sme si mali povedať, ako také malé vieme vyrobiť. Takto malé nanoštruktúry vyrábame 2 metódami. Tá prvá je tzv. Bottom-up výroba. Tu som si dovolila použiť obrázok kuchára. Nemá to byť žiadne zneváženie ľudí, ktorí s týmito metódami pracujú, ale mne to tak proste prípadá. Vy si niečo vyrobíte, fakt to uvaríte, potom to kvapnete na nejaký substrát, no, možno to nekvapnete, možno to tam už nejak narastlo. A pomocou toho, že máte rôzny tlak alebo rôznu teplotu, tak sa tam dejú veci. Môžu vám tam rásť nanodrôtiky, môžu sa vám tam tie objekty nejakým spôsobom samousporiadať, môžu vzniknúť rôzne zaujímavé štruktúry. Toto všetko je super a je to zaujímavé, nie že nie, ale je to možno nie úplne vhodné pre tie metaoptické zariadenia z jednoduchého dôvodu. My nevieme až tak dobre ovládať to, ako budú tie jednotlivé stavebné kamene vyzerať. My dostaneme krásny obrázok, ale na to, aby sme mali tú funkcionalitu toho metapovrchu, potrebujeme mať kontrolu nad každým jedným kameňom, ktorý tam máme. Dá sa to nejakým spôsobom tomu pomôcť. Vieme si to napríklad predpripraviť metódami, ktoré spomeniem o chvíľu. A vlastne až potom si tam naprášiť alebo nakvapkať tie moje prekurzory, ktoré budú interagovať iba na daných miestach. Každopádne vhodnejšia pre výrobu metapovrchov je výroba metódou top-down. Tu som si zase dovolila domček, aj keď domček sa skladá od spodu, takže ako berte to s rezervou. Ale výroba top-down, tam by som chcela začať tým, čo je to elektronová litografia. A aby sme si povedali to, tak musíme vedieť, ako sa vyrába rezistová maska. A keď chceme vedieť, ako sa vyrába rezistová maska, tak by sme najprv mali vedieť, čo vôbec je to pre Boha rezist. Takže rezist, to je prosím rozpustený polymér. Polymér, to poznáme, to nás niekto v škole naučil. To je také, že mer a poly, lebo je toho veľa, lebo sa to opakuje. Hej? Tu nám máme reťazku polymetylmetakrylátu. Keď nevieme, čo je polymetylmetakrylát, spomenieme si na plexisklo. Tá istá vec. Takže si predstavíme, že sme rozpustili kúsok plexiskla v nejakom rozpušťadle, nebudeme to bližšie špecifikovať. A tento roztok si kvapneme na nejaký kúsok skla, proste na niečom, kde ten metapovrch nakoniec chceme vyrobiť. Tú kvapku, potrebujeme sa dostať k niečomu, čo bude homogénnou vrstvou. Máme kvapku, už sme niekedy v živote videli, ako sa točí práčka, alebo možno sme robili s hrnčiarským kruhom. Tá vzorka sa začne veľmi rýchlo točiť a tým, že sa točí, tak tá kvapka sa rozprestrie naprieč celou tou vzorkou a vytvorí homogénnu vrstvu. Tá homogénna vrstva obsahuje roztok, v ktorom plávajú tie polymérne vlákna. To nie je úplne vhodné, pretože keby sme potom s tou vzorkou chceli pracovať, tak ten roztok by sa napríklad mohol rozhodnúť, že nechce ostať na tej vzorke a mohol by tam vôbec vyrábať čarapatu. Takže ešte sa s tým robí jedna vec, a to síce, že sa to zahrieva, aby sme odparili všetko to rozpúšťadlo a zostali nám tam iba tie polymérne vlákna. Na rad prichádza elektronový mikroskop, elektronový litograf. To, že my to tu z hodou okolností robíme elektronovým mikroskopom, to je vec jedna, ale teda oficiálne to má byť elektronový litograf a ten vie elektróny zjednotiť a sfokusovať do veľmi úzkeho zväzku. Hovoríme o niečom, čo má stopu možno 4 nanometre. A týmito 4 nanometrami je to ako keby ste si kreslili obrázok. Proste všetko, čo chcete nakoniec vyrobiť, každý ten stavebný kameň, či to bude obdĺžniček, či to bude hviezdička, za mňa Pikachu, proste môžete sa nakresliť fakt, čo chcete, tak všetko to vieme nakresliť tým, že budeme tým zväzkom elektrónov svietiť do nejakého miesta tej mojej vzorky. A potom sa posunieme, zasvietime tam, potom sa posunieme a zistíme, že v tomto pixeli by sme nemali svietiť, lebo inak Pikachu nebude mať oko, tak proste to odkloníme niekam preč, posunieme sa ďalej, ešte oko, posunieme sa ďalej, ešte oko, posunieme sa znova, svietime. Týmto spôsobom
Vieme do polyméru dostať rôzne tvary, vlastne všetky dizajny, ktoré si navrhneme. Je to presne to, čo hrá s tou myšlienkou tých metapovrchov, že máme tých veľa stupňov voľnosti, ktoré si tu môžeme dovoliť použiť, pretože proste tým elektronovým zväzkom tam zakreslíte, čo chcete. Tie rezisty sa správajú dvoma rôznymi cestami. Jeden ten typ rezistov sa nazýva pozitívny rezist a čo sa v ňom stane, je, že keď tie elektróny dopadnú do toho klbka tých polymerných vláken, ktoré sa tam tak nejak vála, tak oni vlastne dodajú lokálne do toho systému energiu a v tom mieste, kde dopadli, sa tá polymerná reťazka roztrhne. Toto sa stane, akože nie kvôli presne jednému elektrónu, ktorý presne sem dopadol, alebo možno hej, ale myslím, že skôr nie, proste tých elektrónov tam musí dopadnúť ako hodne. Ale dopadne to v tom pozitívnom reziste tak, že tie reťazky sa rozkúskujú na malé časti. Potom máme tzv. Negatívny rezist a v tom negatívnom reziste sa deje zase opačná záležitosť. Že my keď tam dáme elektróny, tak vlastne ten polymer zosieťujeme. Tie polymerné vlákna sa spoja a vytvoria pevnejšiu väzbu. Aby sme teda... Tu na to máme na tom obrázku, ja to tu ešte stále mám, akoby, je to tam jednak vyžltené, ale ešte stále je to tam. A my to tam tak úplne nechceme. My chceme rezistovú masku, ktorá tam bude mať dieru. A aby tam mala dieru, tak musíme použiť tzv. Vyvolávací proces. V podstate to znamená, že tú vzorku namočíte do nejaké ako vodičky, hej, netreba si s tým veľmi robiť starosti. A v tom rozpúšťadle hrá rolu to, aký je ten polymér silný, akú má rozpustnosť a čo sme si nepovedali a čo by sme si mali povedať, je, že čím kratšie sú tie polymerné reťazce, tým viac sa chce rozpustiť ten polymer. Takže v tomto prípade, keď máme pozitívny rezist, tak prvé na odchode sú tie miesta, ktoré sme osvietili, pretože tie sme rozpadli a zostane tam vlastne to oranžové. A v tomto druhom prípade, kde som nezmenila farbu, zostane to žlté. Pretože vlastne tam je to zosieťované, tam je to odolnejšie voči tomu rozpúšťaniu. Na čo nám taká rezistová maska je? No, na dve veci. A nie na tie, na ktoré si myslíte. Môže to byť buď na depozíciu kovov a oxidov, kedy vlastne máme túto rezistovú masku, nadeponujeme, no čo to znamená nadeponujeme? Môžeme si tam naprášiť, môžeme si to tam napariť. Ja o tom hovorím veľmi rada, keď sú prehliadky na CTku a vysvetľujem to tam jak voda nad špagetami, neviem čo. Niekedy, keď nebudete mať čo robiť, tak kľudne sa ozvite, ja vám to rada poviem. Teraz si proste povieme, že nadeponujeme a pôjdeme ďalej. Nejaký kov alebo oxid. A on tam vlastne tak ako keby... Väčšinou sa to deje takto, ale ide o to, že nám pokrie tie časti, na ktoré vidí, že on si nedosadne na tie kraje. Vlastne na tom obrázku to vidíte, že tu, no ja by som chcela, ale ľavá ruka, tu a tu máme voľné miesta, kde sa vlastne ten kov a ten oxid neusadil. Keď to takto máme, tak máme veľmi jednoduchú našu ďalšiu prácu. Musíme iba odstrániť ten polymer. Odstrániť polymer je strašne jednoduché. Väčšinou to stačí namočiť do acetónu. Ja neviem, babi, keď ste si niekedy v živote lakovali ruky, mne iba raz spadla pentelka do rozliatého odlakovača, už nikdy to nechcem opakovať. Stôl som čistila ešte dlho. Proste rozpúšťať polymer je jednoduché v acetóne, takže väčšinou, čo sa robí, je, že sa to na nejaký čas celá vzorka proste ponorí do kadičky s acetónom a zostaneme vlastne iba s tými zlatými štruktúrami. Tá druhá vec, na ktorú nám je to dobré, by mohlo byť, že to bude pre ďalšie leptanie nejakých tenkých vrstiev, ktoré, keď sme boli múdri, sme si nadeponovali predtým, než sme začali robiť tú elektronovú litografiu. Takže tu máme substrát s nejakou vrstvou. Ďalej tam máme ten rezist, ktorý teda prešiel tou elektronovou litografiou, vytvorili sme si tú masku. A teraz prichádza to leptanie, ktoré keď to vysvetlím deťom, tak hovorím, že to je ako keby pršalo. Proste predstavte si, že je čerstvo nasnežené, že ste si išli iba hodiť na seba nejakú čiapku, mikinu, proste všetko, čo chcete, keď sa chcete ísť lopatovať. Lopatovať vieme čo, hej, to je taká tá plastová vec, z ktorej sa môžete šúchať dolu. No a tú lopatu ste si odhodili na sneh.
A než ste sa obliekali a potom ste zase vyšli von, tak začalo pršať. A máme problém, vážení, lebo všade tam, kde ste si nenechali tú lopatu, čo je asi tak celý svah a vy máte dosť problém, ten sneh už nie je. Ale na tom mieste, kde ste si nechali tú lopatu, tak tam ten sneh ostane. Čo je, vo výsledku je to, čo sa stalo tu. Je to ešte možno pre veľký úspech, pustím znova. Hej, napršalo, prší a nemáme. Tak, takže takýmto nejakým spôsobom sa dá napríklad vyleptať do nejakej tenkej vrstvy diera. A potom už len stačí odstrániť ten polymer, to vieme, to už sme sa naučili, proste to namočíme do acetónu a máme teda vrstvu, v ktorej máme dieru. Na čo je nám dobrá diera, alebo na čo je nám dobrá štruktúra? No, tak to sa má na nič, hej? A možno niekomu na niečo. Ale akoby v tých metapovrchoch, keď to zopakujeme na rôznych miestach, s rôznymi rozmermi, s rôznymi výškami nie, to sme si povedali, že to je ťažké, ale proste máme tam veľa stupňov voľnosti, ktoré môžeme meniť a vďaka tomu dostaneme ten metapovrch. Celý čas tu hovorím o tom, že teda máme nejakú metaoptiku a furt sme si ako nepovedali proste, čo by to tak mohlo byť, hej, alebo ako, kde to vidíme, čo to je. Hovoríme si tu nejaké teoretické bláboli. Tak si ukážeme, ešte znova máme metačočky, len si to veľmi rýchlo pripomenieme. Máme teda čočku, ktorá, keď to bola tá tlustá čočka, tak sa spoliehala tu na to T. Čo teraz pre zmetenie nepriateľa bude znamenať toto T, čo nie je úplne tá výška toho stavebného kameňa, ako sme si to hovorili pred chvíľou, ale stále je to proste nejaká hrúbka materiálu, cez ktorú to musí prejsť. Hej? Použili sme tu frenelovú čočku, to sme mali ďalej. Dokonca sme si ukázali aj, že to vlastne môže byť urobené opačne, že sa to celé akoby nacucne na tú jednu stranu a že tam tá jedna strana hladká a druhá s tými zúbkami. A čo sa teraz deje v tej metaoptike teda, je to, že my túto situáciu diskretizujeme a použijeme tie stavebné kamene na to, aby sme ten fázový profil rozčlenili do nejakých stavebných kameňov, ktoré vieme vyrobiť. A tým sa vlastne efektívne stáva to, že my už nepoužívame tú hrúbku toho materiálu, tu nechávame konštantnú, ale používame ten efektívny index zlomu, o ktorom som sa snažila hovoriť, keď som hovorila o tých fázach a o tom takom tom čudnom prístupe, ktorý nie je úplne ani propagačný, ani rezonančný. Tak tu ho máme spomenutý a celkom snáď aj pochopiteľný. Myslím, že to vidíte aj vy, áno, že tým, že sa mení tá hustota, tak vlastne vidíte, že je to akoby trošku oranžovšie na niektorých miestach. A už len to, že vám sa to zdá trošku oranžovšie, znamená, že aj to svetlo, ktoré potom tým materiálom prechádza, si myslí, že tam je opticky hustejšie prostredie a tým pádom tam ide pomalšie, hej, tučniak zase nahnevaný. Tak, takže vieme metašošovky. Ako to vieme? No, z analytického vzťahu sa dá nejakým spôsobom teda vypočítať, ako má vyzerať tá vlnoplocha. Vlnoplocha vieme, to je tá modrá veľká čiara. Dokonca si ju vieme aj nejakým spôsobom rozkúskovať tu na túto časť. A takto to napríklad môže vyzerať. Toto je niečo, čo som urobila asi pred 3 rokmi, kde vlastne toto je fotografia z elektronového mikroskopu, kde už priamo vidíte tie nanoštruktúry, ktoré sú usporiadané v takom ala kruhovom zobrazení, niečom, čo pripomína toto. Teraz sa pozerám, že toto nemá byť toto. Hej? To sú dve iné čočky, ktoré napríklad fokusujú do iného miesta. Hej? Ako oni sa niečím líšia. Nenechajte sa tým proste moc pomýliť, že tu je ako veľa prúžkov a tu je málo. To nevadí. Každopádne ide nám o to, že teraz vidíme už aj tú štruktúru, už si to trochu vieme predstaviť, OK, metaoptika je asi toto. Tu vidíme, že sa nám tam striedajú vlastne dva druhy stavebných kameňov. Tie stavebné kamene jedny sú hrubé, druhé sú tenké, tým meníme ten efektívny index zlomu a tým sa teda dostávame k tomuto oranžovo a menej oranžovému obrázku. Okrem metačočiek vieme ďalšie krásne veci. Napríklad vieme deliť zväzku. Deliť zväzku, to som mala robiť na diplomovú prácu. Tam som začala, dokleplo sa to, až keď som bola v 1. roku na doktoráte. Tam už to nie je také jednoduché. Tam ten návrh toho metapovrchu, mimochodom toto má byť metapovrch, tak akoby to rozloženie fáze v tom metapovrchu už nie je tak jednoduché. Ale tá myšlienka za tým deličom zväzku mala byť taká, že bude mať vlastne jeden laserový zväzok, ktorý mi takto pôjde a keď to prejde cez ten metapovrch, tak dostanem nejakú mapku x x nejakých zväzkov. Máme n x n, pardon. No, nejakých zväzkov.
Čo som teda spravila, keď som to vyrobila? No, bola som z toho úplne nadšená, išla som do nášho labu a úplne nahulvata, trocha sa hanbím, že vám to tu ukazujem, ale sú to pekné výsledky, takže si to ukážeme. Som proste postavila prvý laser ako také trochu lepšie ukazovatko na skrinku a úplne nahulvata som to zobrazila proste na prvú stenu. Hej, žiadne kolimátory, kto si, čo si, nič. Ono by to asi ešte mohlo byť lepšie, ale v tomto inak ja ako vidím tu strašne veľkú radosť tej fyziky, že vy proste sa s tým môžete hrať, keď chcete. Keď nechcete, tak to môžete odrieť, ale sem tam to býva fakt prča. No, takže tu, prosím, so vzorkou, ktorá to skoro neprežila. Ukážte, či to vidíte. Asi to moc dobre nevidíte, ale každopádne toto by mal byť akože štvorček, hej? Ona je rozlámaná úplne na 5,0, ale v tom jednom mieste, kde nie je rozlámaná, tak presne tam je ten delič toho zväzku, ten metapovrch, ktorý som do toho vykreslila. Takže to funguje. To ďalšie, čo tam vidíte, je už vlastne detail na tú vzorku, kde vidíme ten metapovrch, kde vidíme, ako sa tam striedajú tie stavebné kamene. Vidíte, že tam sa na nich strieda, hej, že zase sa bavíme hlavne o tom, ako sa mení ich priemer, respektíve ich tvar. Laterálne sa pohybujeme v rozmeroch zhruba 80 až 200 nanometrov, vysoké sú 600 nanometrov, aby sa tam naakumulovala tá fáza. Ešte teda na záver si slávne ukážeme, ako to vyzeralo, keď bolo zhasnuté svetlo, pretože na tom obrázku akože so zažatým to moc dobre nevidno. Takže už aj na ten úplne prvý trapný pokus proste s ničím to vyzerá dosť dobre. Hurá. Tak napríklad som robila toto. To je to, čo vieme. Teraz si ukážeme to, čo ja neviem, ale vedia to iní. Čo máme? Špičkový dizajn. Bohužiaľ. Proste... Čo tým chcem povedať, je, že vo svete sa teraz neskutočne veľa výskumných tímov venuje tomu, aby tá metaoptika išla ďalej. Aby proste okrem čočky a nejakého deliča zväzku, prípadne niečoho, čo nám ten zväzok vie vychýliť, sme mali funkcionality, ktorých je možno viac. Pretože nakoniec to je to, čo chceme, hej? Chceme tie hodinky s vodotryskom a s 20 ďalšími funkciami. Úprimne neviem, jak tam ten vodotrysk dáme, ale všetko to ostatné si myslím, že by tá metaoptika mohla dať. Takže jedna cesta, ktorou sa na to ide, je to, že máme naozaj vytříbený ten dizajn. Tu máme napríklad viacúrovňovú šošovku, ktorá používa stavebné kamene z rôznych kovov a tým, že tam vlastne používa tie rôzne kovy a oni sú nad sebou a nejako to spolu celé lícuje, tak vieme docieliť to, že táto čočka nemá farebnú vadu. Aby sme si ešte... Vieme, čo je farebná vada? Farebná vada to je také, že keď svetlo prechádza tou čočkou, tak ono sa podľa toho, akú má farbu, zafokusuje trochu inam. Čo niekedy je problém, niekedy nám je to jedno, ale úprimne ideme do budúcnosti, chceme inovovať, chceme to, takže proste nechceme žiadne vady. Takže tu máme napríklad čočku, ktorá vie odstrániť túto farebnú vadu. Potom tu máme, to je krásny príklad, ten ukazujem rada. Potom tu máme, prosím, hologramy. Podľa toho, ako sme navrhli ten metapovrch, už sme si povedali niečo o tej propagačnej fáze, aj o geometrickej fáze, niečo sme si z toho možno zapamätali, možno nie, to nevadí. Proste múdri ľudia z Harvardu vymysleli, že keď to dobre rozmyslíte a naskladáte tie stavebné kamene nejak, tak podľa toho, či na to svietite kruhovo polarizovaným svetlom, ktoré sa ako točí proti smeru hodinových ručičiek alebo po smere hodinových ručičiek, tak vieme dostať dva rôzne hologramy. Hej, máme okočičce a pejskovi. Super. Zase, asi to nikto do budúcnosti nebude používať na kočičku a pejska. Mimochodom, v tomto momente by som vás strašne rada chcela pozvať na Piatkovú noc vedcov, kde môj kolega Ondra Červinka bude ukazovať svoj úplne skvelý hologram, na ktorom je tancujúci Rick Astley. Bude to tu, bude to v piatok od 6:00. Myslím, že to bude akorát o poschodie nižšie. Fakulta strojného inžinierství, určite príďte. No, tam je špičkový dizajn, hej? Tá druhá vec, ktorej ešte sa vlastne venujeme v rámci nejakej inovácie tej metaoptiky, sú metapovrchy s laditeľnou odozvou, pretože zase chceme tých viacero funkcionalít. Tak buď na to môžeme ísť múdro a začať už pri tom dizajne, to je to, čo som ukazovala teraz, alebo na to môžeme ísť trochu menej múdro a pomôcť si. A čím všetkým si môžeme pomôcť?
ľudia začínajú používať flexibilné materiály. Že proste tie stavebné kamene dajú na nejaký kúsok ako naťahovacieho substrátu, on sa to volá, že PDMS, a spú to aj na kadečo iné. A potom, keď ten substrát natiahnu, tak tie stavebné kamene sa od seba dostanú trochu ďalej. Zase sa tam akoby zmení ten efektívny index zlomu a dostávame rôzne odozvy. Zaujímavé, môže byť pekné, hej? Čo máme ďalej? Máme tekuté kryštály poznáme. Ono, akože, trochu to budí hrôzu, ale každý už videl LCD displej, hej? To je presne ono. S týmito tekutými kryštálmi sa podarilo spraviť čočku, ktorá vlastne podľa toho, aké napätie púšťame do vzorky, fokusuje na iné miesta. Záverom, a tu si prihrejem vlastnú polievočku, pre metapovrchy s laditeľnou odozvou používame fázovo premenné materiály. Zhodou okolností laditeľné metapovrchy je aj téma mojej dizertačnej práce, ale nebudem tu o tom rozprávať. Stiahnem sa iba na tento jeden slajd. Tie fázovo premenné materiály sú zvláštne tým, že okolo nich niečo zmeníme, nejakým spôsobom zmeníme to prostredie, v ktorom sa nachádzajú, napríklad zahrejeme ten materiál, to býva taká klasika, tak u nich zmenia svoje vlastnosti. Materiál, s ktorým pracujem napríklad ja, oxid vanadičitý, má takú krásnu vlastnosť, že keď je pri izbovej teplote, tak je to nevodivý materiál a v momente, kedy ho zahrejeme na 67 stupňov Celzia, tak sa stáva vodivým. Okrem toho, že sa stáva vodivým, tak mení aj svoje optické vlastnosti, mení svoj index zlomu. V niektorých oblastiach elektromagnetického žiarenia viac, v niektorých menej, napríklad v optickej časti to skoro nevidno, ale v infračervenej oblasti je tá zmena naozaj veľká. A znamená to teda, že to svetlo sa potom v tom oxide vanadičitom pohybuje pomalšie, hej, pretože sa mení to N. To je ten pomer tých rýchlostí. A tým, že vlastne máme takýto materiál, alebo aj kadejaké iné materiály, hej, ale budem hovoriť o tomto, lebo tento mi je známy, tak sme schopní navrhnúť metapovrch, ktorý proste má funkcionalitu A, ale keď ho zahrejeme, bude mať funkcionalitu B. Podobne ako tu, keď sme mali toho psíka a mačičku, až na to, že tu nemusíme meniť zdroj toho žiarenia, čo by mohlo byť, dajme tomu, logisticky náročné, ale iba to zahrejeme, čo tiež môže byť logisticky náročné, nebudeme si klamať, ale dajme tomu, že možno menej. Pri najmenšom je fajn všetky tieto cesty preskúmavať a pozerať sa na to, ktorá z nich bude tá, ktorá nás v metaoptike dotiahne čo najďalej. Už sa skoro dostávame na koniec. Teraz už si len povieme, kam tá metaoptika teda, lebo povedali sme si, čo viem ja, povedali sme si, čo neviem úplne, a teraz si ešte povieme, čo veľa ľudí nevie a čo sa deje len tak niekde. Akoby ten najväčší problém, ktorý máme teraz pri tom dosahovaní na tie ako top-notch moderné technológie, je to, že my by sme potrebovali celú tú optiku, okrem toho, že ju robíme strašne tenkú, čo je super, tak by sme ju potrebovali robiť v strašne veľkej mierke. Ako proste pre displeje a tak. Vznikol spin-off, ktorý vlastne sa venuje práve tejto výrobe tých metačočiek, tak tí tam majú 12-inčový wafer, pre vás, čo neviete, tak inč je asi tak 2,5 cm, takže krát 12 to bude asi 30, neviem, najmä tomu. Takže máme ako 30 cm kolečko, ktoré je naplnené týmito čočkami. A to je niečo, čo teraz považujeme za super. Hej? Že ako to je proste, nikto iný už to o moc lepšie nevie. Čo inak aj ja to považujem za super, je to fajn, ale povedzme si, že proste vy by ste sa chceli pozerať na 30 cm monitor? Hej? Asi budeme potrebovať niečo viac. Každopádne, toto je jedna z tých výzev, ktorú ešte určite toto odvetvie má, že vlastne to chceme robiť veľké. Tá druhá výzva je v tom, že chceme tie prvky mať efektívne. Pretože čo som vám asi úplne nestihla povedať, je to, že tie optické metapovrchy, oni nielen, že môžu byť, akoby môžu plnohodnotne nahradiť tie optické prvky, ktoré poznáme teraz, ale oni ich môžu vlastne ešte aj prejsť nejakým spôsobom byť lepšie tým, že do nich zakomponujeme tých viacero funkcionalít. Ale bude nám to na nič, ak tie funkcionality nebudú pracovať efektívne. Ak proste tam nasolím 100% svetla, ale výsledne
z toho dostanem iba 10%, ktoré sa bude správať tak, ako ja chcem. A 10 je ešte možno super číslo, hej. Ale proste v momente, ak budem mať veľké straty, tak to nebude efektívne a neuchytí sa to na tom trhu. Takže toto je druhá veľká výzva, ku ktorej sa ešte MetaOptika musí postaviť. Záverom by som už chcela naozaj iba poďakovať. Je to super, že to nerobím iba ja. Často sa stáva, teraz ako doktorant to môžem povedať úplne s čistým svedomím, ale vôbec v tom výskume je to občas také, akože je dobré, že to nerobíte sami. Že je niekto, na koho sa proste môžete obrátiť a poviete mu, hej, dneska sa vôbec nedarí, proste čo to je, hej, fakt to nejde. Keď neviete, čo máte robiť ďalej, môžete sa obrátiť na svojich mentorov. A ja by som strašne chcela poďakovať nielen tým ľuďom, ktorých vidíte na obrazovke, ale aj všetkým tým iným, ktorých máme v skupine, ktorí už len tým, že tam sú a tiež niekedy povedia, že napríklad sa im nedarí, alebo možno sa im aj darí, ale sa na vás usmejú, tak proste máte trocha lepší deň a chce sa vám to potom robiť aj zajtra. To bude asi z mojej strany o MetaOptike všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a vraciam mikrofón.